Je tu ďalší diel série Turecký zjetý. Začínam novú kapitolu menom Rodina. A začínam tipmi. Turečina pristupuje k rodinným termínom trochu ináč ako angličtina. Veľa tých pojmov týkajúci sa rodiny sa líši v závislosti od toho, či hovoríme o nejakom členovi rodiny z hľadiska matky alebo z hľadiska otca. Napríklad teta sa povie buď tejze, keď hovoríme o tete z matkinej strany. To slovičko tejze sa používa tiež, aj keď hovoríme o starých ženách vo všeobecnosti. A hneď na to slovičko tejze mám pripravené video. Jak sa mnoho Turkan tejze? A keď hovoríme o tete z hľadiska otca, tak použijeme slovičko hala. Striko z hľadiska matky je dají a z hľadiska otca je amdža. A to sa používa tiež, to slovičko amdža, keď hovoríme o starých mužoch vo všeobecnosti. Stará mama z hľadiska matky alebo z matkinej strany je ane, doslova mama mami. A z hľadiska otca je stará mama baba ane, doslova otcová mama.